Zajačik, ty máš uplakané očka, smola, dnes je tvoj posledný deň. Už sa ťa mamika nikdy nedočká, pretože ťa na raňajky zjem na masle. Ale ak si chceš zachrániť život svoj, spravíš pre mňa službu maličku. Urýchlene odnes tento darček môj, ja beznádejne ľúbim lištičku. Rozmýšľaj, rozmýšľaj, aké váhanie. Tak rozmýšľaj, rozmýšľaj a ber alebo nie. Láska je skromná a nepýta dôkazy, no darček malý vraj neurazí. Aj keď čo sa môže, to sa aj pokakazí, ak to si verí, ten raz víťazí. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Ach, čo som to urobil? Teraz sa vlčko nahnevá. Čo tu je napísané? Moja lásočka, posielam ti darček. Týmto pekáčom bauchni zajačika po hlave, opäť si ho na pekáči a obed máš hotový. Dobrú chuť. Tvoj až po uši zaláskovaný tajný ctiteľ. To je pasca. To ja mám bydliške na obed. Čo teraz? Hneď som vedel, že to nebude len tak, že Vlk na mňa chystá dáky trik. Život so mnou od malička zametá, teraz ma už nezachráni nik. Nevzdávaj sa a nevyskakuj z kože, zajko myslí a urob si plán. Kto druhému jamu kope a bože, nakoniec do jamy spadne sám. Rozmýšľaj, rozmýšľaj, aké trápenie. Tak rozmýšľaj, rozmýšľaj, buď vieš, alebo nie. Život je krátky, tak pozor na podrazy. To je to len nápad za málo peňazí. Ale čo sa môže, to sa aj pokakazí. Ak to si verí, ten raz víťazí. La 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 la, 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 la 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 la. Dobrý deň. Ahoj, zajačík. Toto je pre vás. Pre mňa? Nech sa páči. Ďakujem, ďakujem. Aké je to milé. Aj keď... Kto to poslal? Počkaj. Ja sa nechám prekvapiť, dobre? Moja lásočka. Posielam ti darček. Týmto pekáčom sa bauchni po hlave. Opäť si chvost na pekáči? A obed máš hotový. Dobrú chuť. Tvoj až po uši zaláskovaný tajný ctiteľ. Kto to písal? To bol Vlk? Aha. To som si mohla myslieť. Trzáň jeden bezočivý. No veď počkaj. Ja ti dám. Bauchni sa po hlave. Ja ti dám lásočka. Ja ti dám tajný ctiteľ. Počkaj, ty ohreblo jedno. No veď počkaj. Čo je veľa, to je veľa až beda. Teraz ma ten trkvas vytočil. Prečo sa stará do môjho obeda a vysmieva sa mi do očí? Myslela som, že raz u mňa zaklope a s rúžou v ruke ma poboská. Vyzerá, že nemá všetkých pokope. Vlk, toto si za klobúk nedáš. Rozmýšľaj, rozmýšľaj, nečum okolo. Tak
rozmýšľaj. Au, za čo to bolo? Láska je skromná a nepýta dôkazy, no darček malý vraj neurazí. Aj keď čo sa môže, to sa aj pokakazí. A kto si verí, ten raz víťazí. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Život je krátky, tak pozor na podrazy. Chce to len nápad za málo peňazí. Ale čo sa môže, to sa aj pokakazí. Je sa dvaja bijú, tretí zvíťazí. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Chrobáčikovia, zaspievajte si s nami pesničky a rozprávky aj naživo. Koncertujeme po celom Slovensku aj Česku. Všetky naše koncerty nájdete na smejkoatanculinka.sk. A k 4 stupenkám darček zdarma. Tešíme sa na vás! Čau Havran, pozerám, že si krásavec. Joj, toľká nádhera, opantala celý les. Perie aj sobáčik, čaro krásny máš. K šťastiu mi postačí, keď mi zaspievaš. Zanúď mi trošičku, la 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 la, kratučkú pesničku. La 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 la, zaspievaj aspoň raz. La, ja počkám, máme čas. Letí hýr, že tvoj sír skrýva pekný hlas. Škoda len, že ten sen nik nepočul doteraz. Tak Havran do Korán otvor zobáčik. Zaspievaj ako kráľ, pošlem ti páčik. Zanúď mi trošičku, kratučkú pesničku. Zaspievaj aspoň raz. To je hrozný hlas. Z Havrana za rána vyšlo la la la. Takto som pod lesom škrekľuňa oklamala. Kto má hlad, veľmi rád sa ti zalíška. Najmä keď na obed má sír hrdo píška. Už ho mám ja, líška, neverná rečičky. Ha ha Havran, líštičky kmotričky. Havran, smeje sa celý les. Ha, ako si spieval dnes. Na záver perličku, la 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 la, nos ju aj na tričku. La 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 la, nespievaj ani raz. Nemáš krásu ani hlas. Aj túto pesničku nájdete bezpečne a bez reklám na internetovej stránke Kukino TV. Alebo v televíznej aplikácii Kukino. Tak kuk na Kukino. Ahojte topánky. A čo vy tu také samé opustené? Niekto vás tu nechal na pospas osudu? A vy by ste sa najradšej len túlali po svete, čo? Nebojte. Ja vás tu samej nenechám. To mne asi neviete, že sa rád túlam po svete, či v zime alebo v lete stále ďalej. Po blate, po tráve, v daždi, v horúčave, obuté mám topánky túlavé. Také sú zvedavé, topánky túlavé, ťahajú
ťahajú ma do sveta na výlet úžasný. S klobúkom na hlave, topánky túlavé, zavedú ma až tam, kde sa plnia všetky sny. Ale kamže kam, tulák, takto zveselá? Ahoj, Vajce, no do sveta predsa. A čo tam? Chcem sa kochať krásou a zanechať po sebe aspoň o kúsok lepší svet. To sa mi páči. Môžem ísť s tebou? Neváhaj a poď. To nás Asi neviete, radi chodíme po svete, či v zime alebo v lete stále ďalej. Po blate, po tráve, v daždi, v horúčave, my dvaja topánky túlavé. Také sú zvedavé, topánky túlavé, ťahajú nás do sveta na výlet úžasný. S klobúkom na hlave, topánky túlavé, zavedú nás až tam, kde sa plnia všetky sny. Ahoj tuláci, kamže kam tak zvesela? Ahoj, Gunžu Lunžu, no čo? Už si sa polepšil? Už by ste ma nespoznali? Už si užívam krásu a chcem po sebe zanechať. Aspoň o kúsok lepší svet. Vy tiež, my tiež. Poď s nami. Spoločne to zvládneme. To nás asi neviete, radi chodíme po svete, či v zime alebo v lete stále ďalej. Po blate, po tráve, v daždi, v horúčave, my traja a topánky túlavé. Také sú zvedavé, topánky túlavé, ťahajú nás do sveta na výlet úžasný. S klobúkom na hlave, topánky túlavé, zavedú nás až tam, kde sa plnia všetky sny. Stojte, ak je vám život milý! Bohu dušu a nám dukáty! To o nás asi neviete, spíjame radi po svete, lebo nám nič nie je sveté, ruky hore. Vysíte, čo máte, aj deravé gate, lebo čo nemáte, sú pištole. Dukáty kuľaté, strieborné aj zlaté, ak je vám život milý, bleskovo navalte. S pohľadom na cestách si nás ide iba strach, a kto sa nám postaví, má smolnú veru tak. Čo teraz urobíme, kamaráti? Vyhrážajú sa nám a chcú nás ozbíjať. No, to od nich vôbec nie je pekné. Tak ako s nimi naložíme? Viete, ako sa hovorí. Múdreho presvedč a hlupáka poriadne vylataj. Tak na čo čakáme? To nás asi neviete, šírime dobro po svete, darmo sa hnevať budete, hore hánky. To vy smolu máte, dajte dolu gate, lebo čo nemáte, sú topánky. Také sú zvedavé, topánky túlavé, hľadajú na zadku len záplaty deravé. Kopú až ide strach, z chodníkov na cestách, a kto sa im postaví, má smolnú veru tak. Utekajme! Také sú zvedavé, topánky túlavé, ťahajú nás do sveta na výlet úžasný. S klobúkom na hlave, topánky túlavé, zavedú nás až tam, kde sa plnia všetky sny. Ale, Klopko, a ty čo tu? Ale čo ja? Ale čo vy tu robíte? Jaj, kocháme sa krásou a chceme po sebe zanechať aspoň o kúsok lepší svet. To je úžasné. A čo tá truhlica? Tu rozdáme dobrým ľuďom. To sa mi páči. Berte ma so sebou. Hýbaj! Také sú zvedavé, topánky túlavé, ťahajú nás do sveta na výlet úžasný. S klobúkom na hlave, topánky túlavé, zavedú nás až tam, kde sa plnia všetky sny.
chrobáčikovia, zaspievajte si s nami pesničky a rozprávky aj naživo. Koncertujeme po celom Slovensku aj Česku. Všetky naše koncerty nájdete na smejkoatanculinka.sk. A k 4 vstupenkám darček zdarma. Tešíme sa na vás. Kam, milá slečna, Po meste sa prechádzam, doba je nebezpečná. ale ja odvahu mám. Odvaha je jedna vec, A druhá je šerif sám. vraj je veľký poctivec. Ja na jeho rady dám. Na divokom západe nikoho nenapadne vystrajať plané šarapaty. Aj keď sa to nezdá, len šerifská hviezda dá každého lotra do laty. Kam, milý pane, Na poštu a potom preč. lúpiť je zakázané. Váže, to som stratil reč. Kedy banku prepadnú, Toto vôbec netuším. pochytám celú bandu. Zapíšem si za uši. Na divokom západe nikoho nenapadne strkať ruky do cudzej kasy. Aj keď sa to nezdá, len šerifská hviezda pošle všetkých hlupov do pasy. Oh yeah! Stáť! Čo skrývate vo vreci? Nabrúsený dynamit. To sú silácké keci. Radšej sa utečte skryť. Bože, kto ma zachráni? Vyzerá, že šerif sám. Len mi neles do rany, keď do 3 napočítam. Jeden. Dva. 2,5. 2 3/4. A 3. Na divokom západe nikoho nenapadne vystrajať plané šarapaty. Aj keď sa to nezdá, len šerifská hviezda dá každého lotra do laty. Na divokom západe nikoho nenapadne strkať ruky do cudzej kasy. Aj keď sa to nezdá, len šerifská hviezda pošle všetkých hlupov do pasy. Aj túto pesničku nájdete na internetovej stránke venovanej len a len deťom. Kukino TV. Je to stránka bezpečná a bez reklám. Len aby sa nezabudlo. Kukino TV.